Videli sme na začiatku Jana Francistyho. A či ho teraz ide jeho otec predviesť, ako to je sklátny. Senátor samozrejme asistuje. To, čo drží ten furman v ruke, tie dlhé remene, ktorými riadi tie kone, to sú liace. Tých sa pomocník dotýkať nemôže. Tie remene na boku, napojené na tie reťaze, to sú bočníky. To je teraz pomocníková úloha, doména. Tie musí chytať, keď treba. Áno, Francisty starší tam už ide s takým pokojným krokom, sa tak neženie. No jeho taktika bola, vidíte, že trošičku viacej dostať toho plátu vonku. No dobre, dostal do toho žliapku. Podarilo sa. A teraz prejsť opatrne. Aspoň vidíte, prečo sme museli poriadne prichytiť ten klad, pretože pri takýchto prechodoch jednotlivých furmanov by sme ho dokotúrali niekde za pásku. Preto to zdržanie bolo potrebné naozaj pevne prichytiť. Dobre, nejako to dobre zatiaľ nasmeroval, nepadajú nám žiadne stromy, ktoré nemajú. Keď kone v pokluse, aj gazda v pokluse. Gazda, alebo ak chcete majiteľ, alebo furman. Ja naučím koníčí, ale o co mi?